OK, takže čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videjku. Toto videjko bude zase vlog, lenže počkajte, zavriem si okno. Čo tam zase je s tým? No ja už som sa zľakol, takže dobre, vidíte, ani okno neviem otvoriť. Takže toto videjko bude klasický vlog, ktorý mal byť za nejakých 1000 odberateľov, kde som mal vám ukázať vlastne moju izbu, lenže mne to nejako nevyšlo. Tak to vlastne točím teraz. A môžeme teraz sa vrhnúť do toho, takže vlastne keď vidíte do mojej izby, samozrejme tie dvere boli 3-krát vylomené, pretože neviem, nejako som netrafil kľúčku, tak párkrát spadli. Toto už je tiež také dotrhané, si môžete všimnúť, všetko dotrhané proste, vidíte, to už tiež ide asi do sraček. Takže tak, tuto som včera večer zabíjal komare, ktoré sú pripevnené tam nad tým, tam a tuto vidíte aj mastné fľaky, kde som vlastne zabil takého jednoho veľkého komára a ešte tu mám väčšie. Tuto mám trošinka utrhnuté, tam boli vlastne takéto tie hviezdičky, ale mi to nejak svetilo, tak som bol zosratý večer, tak som si to musel nejako dať preč. Takže tak, toto, to není nič, tak. A to mám vlastne veci do školy, to ani vidieť nechcem, vidíte, že to tu je roztrepané trocha. Takže tak, tuto mám vlastne nejaké veci do školy, tepláky, voloviny, tak. Slipy a tak, takže toto mám veci, toto mám môj trón, no taký trón na leženie, trón je tam na záchode. Svietia mi už iba dve žiarovky, vidíte, že tak je to veľmi horúce. Toto mám medailu, ktorú som vyhral ani neviem za čo, vlastne 3. miesto, asi v CS-ku za nejaký turnaj. Tuto mám nejakú svetojanskú hviezdu. Takže tak, dostávame sa k samotnému vlastne natáčaciemu tomu priestoru. Takže tuto mám nejakú stoličku, ktorá už je tiež dotrhaná. Asi večer, keď si len tak párkrát ukrojím, tak to trošinka sa trhá, no trošinka viac. Takže tak, toto sú moje herné vlastne sluchatka. Takže tak, toto je vlastne môj notebook, takže toto vidíte nejaký ten skin dobrý. Moja myška, ona je už tiež dojenčená, kúknite sa, čakajte, ak by som to natočil. To už je proste dojenčené, lampa, tá je ešte od prachu, tá už tiež nesvieti. Toto je vlastne, Ježiši Kriste, čo sa stalo? No lampa mi tu skače, ak neviem čo, takže toto je vlastne môj, týmto vlastne natáčam ja zvuk, takže tak. Vidíte, že je to super docela, že tak. Vlastne toto je ten môj notebook, ten notebook nie je nič moc, ale tak 100 fps na CS úplne stačí, si myslím. A tak, dobre, toto vlastne mám voňavky, aby som nesmrdil, keď idem niekde do ryti. Tá lampa tam čo furt robí, Anciaša. No, tu mám vlastne boty a tak, toto už vlastne zaujímavé, že vás zase nemusí to, keď som bol malý. Takže tak, dobre, takže dúfam, že ste si videjko užili, samozrejme nezabudnite like, komentár, odber, asi už prestanem spamovať na tú stránku, uvidím, majte sa a čaute.